Dobrý večer, priatelia. Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? A čo si zaspievame pri ceste do školy? A ja ťa nechcem, a ja ťa nemilujem, a ja ťa nemám rád. Na čo myslíme už pondelok? Aké sú naše pocity pred písomkou? Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? Čo poviem profesorom, keď nič neviem? Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? A na našu 10. Mám na teba chuť a stále ťa chcem. Na čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? Poďte, nech sa s tebou zblížim. Poďte, ja ti neublížim. Poďte, ja ťa nezbijem. A kam by sme ich radi poslali? Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnenku? Ako pravidelne končíme školský rok? Kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? Čo budeme spievať profesorom, keď nám pomôžu pri mature? A čo mi povie otec, keď nezmaturujem? A čo mi na to? Čo bolí, to prebolí. Ako budeme vyzerať po mature? Ako si naši rodičia predstavujú našu budúcnosť? A čo mi na to? Ako vidíme svoju budúcnosť my? A aká je skutočnosť? Nemám auto, nemám motor. Čo pijeme na našej stužkovej, kým sú tu rodičia a profesori? A čo budeme piť, keď odídu? Odpálajte kasíno, dostal som chuť na víno, nalejte mi silné červené. Čo si myslíme o našej pani profesorke triednej? A aký vlastne sme? Tu máme vše z popcornu a zdrava. To je pravda a přitom parodie. Tak sledujte.